Poradíme vám, čo s poštou na internáte. Rozbehla sa nová kampaň proti fajčeniu. Zavítali sme na zoznamovaciu párty Prešovskej univerzity. Vitajte pri sledovaní ďalších aktuálít z uplynulého týždňa. Aj tentokrát sme pre vás pripravili zaujímavé reportáže z vysokoškolského prostredia. Prejdime k prvej správe. Napriek tomu, že žijeme v dobe multimédií, niektoré veci mailom nezašleme. Ak ste ubytovaní v študentskom domove Prešovskej univerzity a neviete, čo robiť, ak chcete, aby vám pošta bola zaslaná priamo na internát, radi vám poradíme. Mnoho študentov bývajúcich na internáte nevie, že má možnosť doručenia zásielky priamo na internát. Toto právo je poskytnuté každému ubytovanému študentovi Prešovskej univerzity, a to v prípade, ak sa sám informuje na ubytovacom oddelení alebo udá adresu pobytu na študentskom domove. Prichádzajú na podateľňu, kde je naša pracovníčka pani Bašistová, ktorá, keď dostane tieto listové zasielky, dáva oznámenia do priečinkov, ktoré sú na jednotlivých objektoch. No a študent, samozrejme, pokiaľ má zájem a vie o tom, že niečo by mu malo prísť, tak si pozrie do toho priečinku, eventuálne sa informuje, či nejakú poštu nedostal. Študent sa o svoju zásielku a jej bezpečné doručenie báť nemusí. Doručenie totiž prebieha na rovnakom princípe ako na samotnej pošte a zamestnanci študentského domova musia dodržiať listové tajomstvo. Samozrejme platí aj u nás listové tajomstvo i balíkové tajomstvo, takže nikto zo zamestnancov si nemôže dovoliť otvárať listové zasielky ani tie balíky, ktoré dostanú. V prípade, že vznikne nejaký problém, samozrejme je dôležité, že by to nahlasili u mňa ako riaditeľa študentského domova. Ubytovaných študentov sme sa osobne opýtali, aké skúsenosti majú s takýmto spôsobom doručenia pošty. No, skúsenosti nemám momentálne žiadne, pretože som momentálne len prvý mesiac na tomto intraku a snáď to budú dobré skúsenosti. Nemám vôbec skúsenosti, pretože snažím sa, aby moja pošta stále chodila k nám domov, tam, kde mám trvalé bydlisko, ale ani som o tom nevedela, že niečo také existuje. Kamarátka mi poslala poštu z Anglicka, ale ona mi dopredu akože povedala, že poslala som ti, alebo iba chod sa pozrieť tam a tam dole. No a už potom som to tu našla a išla som si s lístkom po poštu. Ak zásielka príde ubytovanému študentovi so označením do vlastných rúk, do priečinka nachádzajúceho sa pri vrátnici sa vkladá len oznámenie a zásielku si študent následne preberá osobne na pošte. Pre Mediálku TV Mária Kapustová. Akademický rok Prešovskej univerzity v Prešove bol odštartovaný naozaj veľkolepo. Zoznamovacia University Opening Night sa niesla v žiari reflektorov. A to doslova. Pondelková párty bola totiž venovaná celebritám. Diskoklub Čierny orol sa vďaka Prešovskej univerzite už druhý rok otriasol v základoch. Skvelá organizácia usporiadateľov však zabezpečila pokojný priebeh celého večera a takmer 1000 študentov sa zabávalo v priestoroch PKO do skorých ranných hodín. O zábavu sa postarala nielen klasika z minulého roka v podobe funky show Etudy a Go Go Dancers, ale pozvanie prijal aj skvelý Eriko DJ, Mario Garbera alias Gapa či funková kapela De Facto. Ak aj náhodou niekto neprišiel v kostýme celebrity, vo väčšine prípadov ako hviezda odišiel, a to vďaka bodypaintingu či fashion hair show. Zoznámiť sa s novými študentmi Prešovskej univerzity či pozdraviť tých starších prišli aj tohto roku rektor univerzity René Matlovič a primátor mesta Prešov Pavel Haďari. Nenechajte si už mimoriadne vysielanie, v ktorom vám exkluzívne priblížime atmosféru z celého večera, a to už začiatkom budúceho týždňa. Kampaň Ex-fajčiari sú nezastaviteľní odštartovala v júni tohto roka ako trojročná kampaň podporovaná Európskou komisiou. Jej cieľom je pomôcť fajčiarom prestať fajčiť prostredníctvom motivácie a ukázať im praktické výhody nefajčiara. Tabak je označovaný ako najčastejšia príčina úmrtí v rámci Európskej únie, čo predstavuje až 650 000 predčasných úmrtí ročne. Preto sa kampane tabakových výrobkov stali pre Európsku komisiu dôležitým prvkom boja proti fajčeniu. Čo sa týka kardiovaskulárnych ochorení, infarktu myokardu, mozgovej príhody alebo nádorov pľúc, ale aj iných ochorení, napríklad ochorení močového traktu, nádormi močového mechúra, ktoré sa veľmi ťažko liečia, kde máme naozaj skúsenosť s tým, že títo pacienti všetci zatiaľ, čo mali toto ochorenie, boli tuhí fajčiari, zomreli. Nemalú úlohu hrá aj to, že predsa len ten zápach, kazivosť zubov, zápach z úst, zápach v okolí toho dotyčného nie je nikomu príjemný. Cieľom kampane je poukázanie na pozitívny prínos koncovania s cigaretami, s ktorým sa snaží pomôcť a povzbudiť ľudí, aby prestali fajčiť, keďže počet mladých ľudí závislých na fajčení neustále narastá.
Tak začala som fajčiť cca nejakých 10 rokov dozadu. Skúšala som prestala som na 2 roky, ale potom bohužiaľ znovu som začala. Keď idem niekam vonku si sadnúť, tak neznášam, keď mi smrdia veci za dymom. Som proti tomu zásadne. Je tu už asi 3 roky, čo fajčím. Od strednej školy, dá sa povedať. Tam ma to naučili kamoši. Bolo to z začiatku tak od stresu, no a potom som si nejak na to navykol. Skúšal som prestať, vydržal som maximálne týždeň fajčiť a potom som fajčil ešte viac, tak radšej neprestávam. Ex-fajčiari sú nezastaviteľní je unikátnou kampaňou najmä svojím základným princípom. Nepoukazuje na negatívne dôsledky fajčenia, ako je to pri iných kampaniach, ale skôr zdôrazňuje výhody, ktoré prináša život nefajčiara a ukazuje inšpiratívne výsledky bývalých fajčiarov ako motiváciu na zbavenie sa zlozvyku fajčenia. Fajčiari majú v rámci kampane možnosť využiť aj bezplatnú online aplikáciu iCoach, ktorá im môže výrazne napomôcť zbaviť sa fajčenia. Všetkým tým, ktorí sa snažia prestať fajčiť, môžu využívať množstvo jeho interaktívnych nástrojov. Ak vás táto kampaň zaujala a chceli by ste sa o nej dozvedieť viac informácií, kliknite si na stránku www.exsmokers.eu. Pre Mediálku TV Alžbeta Vargová. Prešovskí dobrovoľníci zorganizovali v utorok podujatie, z ktorého výťažok bude použitý na pomoc nechceným, opusteným a týraným zvieratám. Akcia sa konala pri príležitosti Svetového dňa zvierat. V utorkový večer Prešovčania rozožali Prešov. Lampiónmi si tak v rámci Svetového dňa zvierat pripomenuli práva tých, ktorí za ne sami nedokážu prehovoriť. Akciu zorganizovalo občianske združenie Priatelia zvierat. To sa sformovalo ako reakcia na neefektívnu aktivitu vyvíjanú v otázke ochrany zvierat v Prešove. Táto akcia dnes je tu, aby sme vyzbierali nejaké peniažky pre zvieratá, pre psíky a mačičky v prešovskom útulku, respektíve v karanténnej stanici, pretože ide zima a potrebujú zvieratá výživnejšie krmivo, potrebujú nejaké zabezpečenie proti zime. Pred mestskou športovou halou si návštevníci mohli za cenu 1 eura zakúpiť lampión a symbolicky ho za práva zvierat vypustiť. Vizuálne pôsobivý zážitok si Prešovčania očosi predĺžili. Čas vypúšťania, naplánovaný na 20. hodinu, začal spontánne už očosi skôr a pokračoval s príchodom každého ďalšieho zvedavca, ktorý sa nechal zlákať hviezdnym divadlom. Kvôli tomu, že je to o týraní zvierat a je mi to tak ľúto, že to niektorí ľudia robia. Prišli sme kvôli tomu, že máme psíka z útulku. Celkovo nám je táto problematika veľmi blízka. Snažíme sa robiť všetko preto, aby bol svet lepší a krajší. Myslím, že si zvieratá by sa nemali týrať. My sme tu len tak prišla s kamarátmi, si povieme, prečo nie. Tak ani sme nevedeli o tejto akcii vopred. Keď sme videli lieta, tak sme prišli. Určite je to problematika, ktorú sa verejnosť až tak nie je si vedomá. Organizátori podujatia už krátko po akcii zverejnili vyzbieranú sumu na sociálnej sieti Facebook. Celkovo sa tak predajom lampiónov vyzbieralo vyše 750 eur. Občianske združenie je členom koalície za nekrvavé Vianoce a medzinárodnej protikožušinovej koalície. Všetci členovia robia túto činnosť dobrovoľne a nezištne. O ich aktivitách a možnostiach pomoci sa dozviete viac na webovej stránke združenia. Osud týraných zvierat Prešovčanom nie je cudzí, veď dnešné lampiónové nebo hovorí za všetko. Pre Mediálku TV Lenka Dzobová. Vráťte sa s nami do leta. V priebehu mesiaca vám prinesieme sériu rozhovorov, ktoré sme nakrútili na festivale Bažant Pohoda 2011. Ten prvý otvára rodák z Prešova, ktorého meno je s jazzom neodmysliteľne späté. Legendárny hudobník Peter Lipa. Hudbou žila počas leta aj naša televízia. Na multikultúrnom festivale Bažant Pohoda 2011 sme 5. až 7. júla zažili, aké je to stať sa na 3 dni súčasťou veľkolepej umeleckej show. Okrem svetových headlinerov sme si na trenčianskom letisku mohli vychutnať aj tých slovenských a s niektorými sa aj porozprávať. Rozhovor s osobnosťou slovenského jazzu, so spevákom a skladateľom Petrom Lipom sme si nemohli nechať ujsť. Veď je to legenda a nemenej aj rodák z Prešova. Ja som prežil v Prešove svojich prvých 18 rokov života a bolo to krásnych 18 rokov a do dnešného dňa na to rád spomínam a za každým, keď prídem do Prešova, tak cítim vyložené také citové pohnutie. Najmä keď idem po Slovenskej ulici a po Hlavnej, po tej strane
ľavej od kostola, tak to sú miesta, kde som strávil krásne časy a veľmi rád na to spomínam. Som svojho času začínal s Jožkom Stražanom, ktorý je dnes jedna z hviezd Prešovského divadla. Ja som mal zrejme už od mladí takú tendenciu ísť na tú scénu a niečo robiť a upútať pozornosť svojho okolia. Potom som to robil sám s gitarou, či už pri ohníku, alebo hoci kde na ulici a neskôr na scénach a tak. Tak to boli moje začiatky, trochu som recitoval, hrali sme také jednoduché skeče, taký kabaret v podstate a robil som veci, ktoré súviseli s divadlom a s hudbou. Ja mám pocit, že na tomto festivale sa hrá niečo iné ako na ostatných festivaloch. Nakoniec samotný dôkaz je aj v tom, že aj ja som tu. Ja na tých ostatných festivaloch na Slovensku voľako neúčinkujem, čiže to je sympatické. Rozumieť umeniu akémukoľvek je vždy problém. A netreba sa o to snažiť. Umenie má pôsobiť na naše city, na naše pocity, na naše vnútro, na náš vonkajšok a keď pôsobí, tak je dobre. To znamená, treba sa nechať unášať hudbou, treba mať z nej radosť. Druhá vec je to, čo sa deje na pódiu. To musí byť také profesionálne a také dobré, že presvedčí aj toho poslucháča, ktorý na to nie je možno pripravený. Ale jednoducho taký, ktorý je otvorený, myslím otvorený vo svojej hlave, vo svojom vedomí a takže ten naraz počuje, že tu niečo sa deje. Tu na mňa prichádza niečo zaujímavé, oslovuje ma niečo, aj keď neviem presne, čo to je. Ja som bol od útleho detstva poslucháč a do dnešného dňa som ním ostal a mám pocit, že poslucháč je to najsilnejšie, čo v celom tom showbiznise, v celom tom balíku existuje. To znamená, aj tu by sme boli bez poslucháčov stratení, darmo máme pekné scény a darmo máme dobrých umelcov. Keď je človek poslucháč, tak si sám potom hľadá, čo sa mu páči a čo sa mu nepáči. A dokonca si aj odpovie na otázku, prečo sa mu to páči a prečo sa mu to nepáči. No a takíto poslucháči sú už vlastne veľmi vzdelaní. A keď je niekto takýto poslucháč a okrem toho má ešte talent a chce robiť hudbu aktívne, či už hrá na bicích alebo na flaute, alebo začne spievať, alebo hrá na trúbke, to je jedno, tak je šanca, že bude tú hudbu robiť dobre tak, že bude hrať a spievať to, čo sa mu páči. To je celé. Na záver sme si pre vás pripravili bodku, ktorá dnes bude o čosi vážnejšia ako obvykle. Ďakujeme vám za pozornosť. Dovidenia. Fajčiť treba veľa a často, raz len to raz to, za 200, za 100. Fajčiť treba veľa a často, a dá sa lepšie so starým rastom. Jo, starým rastom, jo, starým rastom, jo, starým rastom, jo.